Čaute, tu je Dark a vítam vás počkajte, tentokrát prvého natáčania z novej série meno Minecraft. Hrám to na Xboxe. Tu vidíte, že už mám jedno drevo. Dúfam, že vám to nebude vadiť, že mám už jedno drevo, ale nemalo by to nikomu vadiť. Čo som chcel ešte povedať? Minecraft, toto je tuším, ako sa volá tento? Toto je nejaký mod, ale aký... Pardon, že neviem aký tu je mod, ale má tu byť nejaký nový mod na nejaký craft, že zabijete bossa a crafting dostanete z neho, alebo viem, že zabijete takého bossa, neviem akého, a máte vy ako to mám povedať, objaví sa vám tam truhlica a vy v tej truhlici nájdete, ako sa to volá, crafting, taký crafting guide a čo ja viem čo ešte a tak ďalej. A v dnešnom dieli si ukážeme, vidíte, vidno, že to je na Xbox, ale nevidím tu žiadny rozdiel medzi normálnym Minecraftom, takže neviem, možno to bude v tom inom craftingu. Mám tu nejaký crafting guide, ja som dostal túto blbú mapku, akože AKA mapa. Dosť napad. Súradnice máme divné, to asi ani netreba vidieť. Počkajte, trochu si vás tu takto napravím. Hop, tak, dobre. A čo som tak chcel urobiť? Jajstiky. Nemôžem pamätný. Som veľa už chcel. Budem to natáčať častejšie, ako napríklad Transformites a League of Legends a teda. Lebo predsa je to ľahšie, a kým sa vám zapne komp a teda, tak je to veľmi dlhé podľa mňa. Neviem, či to počujete, ale určite... Čo? Ja som sa zlakol, že zombie spawner, že alebo niečo také. Lebo to sa mi zdalo, že to je cobblestone a to je iba uväčšený gravel. A... čo som to vravel? Čo? Jaj, či počujete také šušťanie, alebo niečo také. Dúfam, že si to nepočuť, lebo to je Xbox a ono tak hučí. Ja neviem, či sa to dá nejako napraviť, alebo čo. Ale keď tak napíšte do komentára. Neviem, či sa to dá. A čo by som ešte také povedal? Budem hrávať aj iné modpacky. Do ďalšieho dielu budem 100% vedieť, že ako sa tento bude volať. Ale že ako sa to teraz volá? Toto je nejaký balíček módov, dačo. Ale ako sa to volá? Nejaký jogbox, alebo ako? Má byť tu aj nejaký zelený krompáč, či čo? Niečo také. Tuším. Diely budú 15 minútové. Pardon, teraz asi neviem, či vidíte. Ale zrejme asi vidíte, neviem. Musím sa kúknúť. Ja chcem iba... každý má to. Chcel som zničiť ten krompáč, inak ma už tuto neotravuje drevené. Ale tak... Keď som mi tu spájem, sa zlaknem, že čo dole. Dúfam, že som už nikdy neprídem do tohto. Povedzte mi, kde sa vám zabývať. Ja sa skorej zabývam, nie je tuto v zimnom, ale pôjdeme na putovanie. Pôjdeme na ďaleké putovanie. Na jedno si musíte na mňa zvyknúť. Neviem prečo, ale ja mám taký zvyk, že rád ťažím drevo. Ja neviem prečo. Ja neviem proste prečo rád ťažím drevo a takto a tak. Rád crafting a také mám. Alebo napríklad nejaké technológie a teda. A to je dobré hneď ovca. Učíme na nej krompáč. No, tak asi mi. No, zomri už ovečka. Všimol som si, kde to bolo, v nejakom komentári, či čo. Niečo mi prišlo na Gmail, že
či som Čech alebo Slovák. Takže môžem hovoriť aj po česky, aj po slovensky. Ja dosť vím mluviť po česky. Viem aj po rusky, po nemecky to dačo, to sa nebudem vychlávať, že viem veľa. To viem bazo nejaké pár viet a ešte viem po anglicky, to 100%, to musí vedieť podľa mňa každý. Look, zabijú, dobré, daj mi z nich vec. No. Hráme na normál, keď tak. To je vôbec. Povedzte mi, či si mám urobiť nejakú farmu a teda. Nejaké farmy a ja neviem čo ešte. Počkaj, idem sem, keď som sa idem tam. Chcel som ísť do púšti, sa kúknúť, či tam nie je nejaká village. Tu bude iba zimný biom podľa mňa. Zimné biomy mám iba za to rád, lebo sú tie snehové koule, čiže ako to je. Keď tak sa sem môžeme niekedy vrátiť, tá mapa to mi ostane. To je niečo také ako miesto súradníc. Počkajte, si dám toto do ruky. Ale ja by som si mohol aj vypieť, hej. Tak ja si vypieť. Som zabudla crafting, no pekne. Bože, 6 minút nahrávame a už prvý fail. Už prvý fail je tu. Aha, tak ma neoklamali na onom. Na Minecraft forum. Bože, ani plank. Zase to dostanem. A to je jedno. Jaj, už viem. Čo som to chcel? Máme tu prvý fail z našeho Minecraftu. Ty kokso, aby som už potreboval aj nájsť. Ja, veď to som chcel. Počkaj, čo? Čo robí vlk na onej? Čo robia vlci na púšti? Toto si neviem ani za nič vysvetliť, že prejdem pár blokov. Som nevedel. Je tam snežný biom. Pár blokov prejdem a už je tu hneď takéto skosené. Tam bude určite niekde skosené, podľa mňa. Si myslím. Ale nemusí to byť tá. Tam je dedina, vidíte tam tú studňu? Dúfam, že je tam dedina. A tu sa už aj zotmieva. Čo som to chcel rýchlo, topitvora. Poradte mi, aj toto. Pardon, že pálim drevom. Ale iné nemám. Ten začne, tak ten druhý pôjde tiež po mne. Ten nepôjde. Alebo pôjde. Neviem, či teraz som to... Bo išiel by po mne, lebo mal červené tie oči už. Bol nahnevaný. Toto, stačí je teraz skopnúť. Bum. To si teraz všimol. A teraz to. Bum. To tak rýchlo. Čo? Nie. Tak rýchlo. No, ale ja by som si mohol robiť nejaký oné, lebo ja to mám na normál a keď tu to pustia do mňa, tak to je trochu ťažšie ako na normál. Kde mám drevo? To je trochu ťažšie. Prepáčte, že si zničím teraz postiel, ale čo už mám robiť? No, dobre, zničil si to, vyspal si sa, tak... Tam sú nejaké prasatá, pozrite sa, vidíte tam toho čuníka? Tam vzadu a teraz. Čakajte, teraz tam není. Teraz tam bude. Teraz tam není. Sranda, čo? Ale, no, veľmi ani nie. Dosť trápne hovorím, dúfam, že vám to nevadí. Neviem, či ste videli, ale natáčali sme so Skerrym a Mary. S Skerrym a Mary sme natáčali vlog prvý, ale tam sme boli tak, že... A ako to mám povedať? Že sme boli zamaskovaní, neviem, či... nepamätám si. Bolo ma tam? Nebolo ma tam vidno. Počkaj, ja som nemal som žiadnu masku, priznávam sa, ale neukazoval som na seba.
vôbec. Buď sme zaklopali niekde, alebo tak blbosti sme robili proste. Viete, tuto boli u mňa a zakopali sme na one dvere a zrazu sme zdrhli a tak, oni vraveli, že one ešte Scary išiel tuto za kotovňu a tam pozeralo. Počkaj, to nie je jediná. A tam sa pozeral, lebo tam je taká stará, ako taká blbosť a no, ako to mám povedať, také drevené, stará blbosť by poviem a on dá vravel, že zabudol som si kľúče. To ma to zrozosmialo. Pochopíte to, keď tak na videu. Ja veľmi vysvetlila, dobre neviem. Čo je tu druhé? To nie je pasca. Nie je to pasca. A čo to je? Tak na to musí byť podľa mňa nejaký mod, lebo toto som si nevšimol. Ja som dežo. No, ešte že. Lebo raz som sa takto dostal do vody a potom som nevedel ako vyšť. Teraz to bude. Bude nižší. Ja je tam nekonečný zdroj vody. Ja som myslel, že keď dám to hore a no dúfam, že to chápete. Bože, že tu bude niekde dedina. Poďte mi, kde sa mám zabývať, či na tamtej púšti, počkajte. Tá púšť je väčšia. Viem tam sa pozrieť. Povedzte mi potom, že kde mám ísť a také, že kde a teda, kde sa mám zabývať a tak. Pardon, čikutkám sa mi nejako, ak ste to počuli. Nečikutka, to mi ako iba zabehlo. Tak keď nič neviem, tak ma naplo. To je jedno, proste to nemusíte vidieť. Pozrite sa, ako pekne vypadám, ako úplný, ako nejaký pán. Ani nie pán, aspoň nejaký debil, ale to je jedno. Debili sú príma. Debil forever. A čo bolo tej ovci? Zdalo, že som nejako hádzala, ak som dobre videl. Yes! Myslel som si, že tu bude niekde vylísť vesnica. Počkaj, tak sa mi to zgeneruje. Tak, lebo to sa mi generujú. Nie, tam bude nejaká voda iba. Potom sa tam, keď tak pozriem, pôjdem pozrieť. Keď sa iba tuto zabývam. To diel bude mať 15 minút a nahrávame už 12. No tak... Hej, ja nemám proste šťastie na tie one. Ja vždy, keď idem do nejakej dediny, tak vždy buď nájdem rozbúranú, pohádzané, takto štrk všade, blbosti túto, skaly veľké okolo nej, blbých dedinčanov. Toto, no, robíš si zo mňa srandu? To je nejaký mod na vytopenie oných, alebo, no ani nie veľmi, to sa mi stáva skoro vždycky, že nájdem takéto. Ale aspoň, že je tu oný. Kovár, ale nie je tu studňa, tak to neviem, tam nebolo nič. Čo by sa stalo, keby som toto dal z toho všetko takto. Nič. Lebo tu sa nedá s nimi obchodovať, s týmito dežemi. Nedá sa s nimi obchodovať. Kliknite na ňo a on nič nepovie. Buď sa hrajú na noobov, alebo ja neviem čo. Počkaj, že sa keď mi to kopárne tu. Jumpnem to, ja som veľký parkourista. A PC, to si ukradneme. Hádžem na vás slovenčinu, ďalší diel, možno, nepovravím, 100% bude v češtine. A tu by sme to mohli aj u tej kovárne ukončiť. Takže ďakujem, že ste sa pozerali na tento diel. A budem natáčať možno aj s inými. A budeme 100%, možno budeme s nejakými inými natáčať. A zatiaľ čaute.